Čaute, vítam vás u ďalšieho videa, dlho sa nevideli a pred 2 rokmi som urobila video 10 šialených fursuitov a 10 ohromujúcich fursuitov. Link na ne máte hore v karte a 10 pozriem na ďalších 10 šialených fursuitov. Hoci moje prsty ukazujú iba 8, bude ich 10. Ako prvý fursuit tu máme od Fluffy Jelly Dog, je to takáto, taký hybrid dvoch fursuitov, že to také zošité, to také strašidelné, celkom halloweensky tematické. Vyzerá to, že to je spojenie nejakých dvoch rôznych asi druhov. Má to aj krídla, miesto jednej labky to má dokonca nejaké zviera. Páči sa mi veľmi, že tomu svietia oči a ústa, dá to tomu dosť dobrý efekt. A dokonca pozerám, že to má aj svietiaci chvost. A ja chcem taký, len obyčajný. Si tam dám nejaké letky a bude mať aj ja svietiaci chvost. Celkovo sa mi na tomto fursuite páči, že tam je naozaj zvýraznené, že to sú akoby dva zošité fursuity do seba. Vidíme tam tie stehy. Ako keby to bolo naozaj nejaký Frankensteinov ďalší výtvor. No videli ste už niekedy fursuit chobotnice? Ja nie, ale pri researchi do tohto videa som zistila, že taký existuje a máme ho práve tu. Je to, prosím, pekne, to je úplne úžasné. Celkom mi to pripomína Cthulhua, takého netvora. Tu máte ilustračnú fotku, ako vyzerá Cthulhu. Ale má to byť rodne chobotnica a nie Cthulhu. Zajímavé na toto fursuite je, že má nastaviteľné tie chapadlá, čo má na chrbte a myslím, že aj na tvári. To je úplne úžasné, že to môže rôzne nastaviť ako potrebuje. A veľmi sa mi páči, že aj nohy má ako chapadlá. To je super detail. Tento fursuit vytvoril furík menom Lemon Breath a za mňa je to naozaj skvelá práca, je to naozaj dokonalé. Chobotničí fursuit, akože čo tu bude ďalej? Ak máte náhodou strach s pavúkov, tak sa pripravte, pretože ďalší fursuit je ľudský pavúk. Presne tak, tento fursuit originál bol Partial a vyrobili ho Salmon Rat Art. A potom neskôr z neho robil toto fúlko človek menom Stupin Dupin, ak to čítam správne. Našťastie tento pavúči fursuit nie je taký strašný, ako sú reálni pavúci. Dajte vedieť v komentároch, či sa aj vy bojíte pavúkov, pretože ja veľmi. A taky si dajte ako to video, ak sa náhodou páči. A tiež je zaujímavé, ako na tejto fotke ten fursuit vyzerá, že je taký modrý, ale pritom je skôr taký bledomodrý, až skoro do biela. Je to dosť dobrý očný klam. Nestávate na ďalší fursuit, tak tu určite pasíte like a my môžeme ísť ďalej, pretože tu vidím na tomto pavúčom fursuite, že má mikinu, na ktorých má hentých divných červov. Moja kamarátka, toto bola strašný blázon, furt mi ich posielala, že kúka, ako som si kúpila červy, to je úplne super, normálne, že červ na nitke, to je úžasné. A ja pozerám, že čo to je, čo ti hrabe? Ona do toho bola strašne zapálená, no a nedávno som zistila, že niekto urobil fursuit v tvare takýchto červov. Pozrite sa na to, to je úžasné. to je fakt super. Wow. Mi sa páči, že to je vlastne taký dosť jednoduchý fursuit, pretože vám stačí iba srst, kožušina, k tomu také tie derpy oči a máte vlastne hotový fursuit, akože, alebo kostým. Je to dosť chytré, vynaliezavé a vidíte, že čo všetko sa dá spraviť s trochou kožušiny a vynaliezavosti. Tu máme ďalšieho človeka, pozrite sa na to, to je úžasné, to je úžasné, ja to milujem, zbožňujem to. Alebo tam dokonca ešte takúto partialovú verziu. Všetko to sú náhodné fotky, čo som našla na Google, takže neviem presne, že kto je autorom ktorého tohto červa, ale keď tak dáte do Google Worm on a String Fursuit a nájde vám to ďalšie výsledky, aby ste boli zvedaví na ďalšie podobné fursuity. Dúfam, že tu máme nejakých fanúšikov Stranger Things, pretože ďalší fursuit je práve Demogorgon a je to úplne úžasné. Pozrite sa na to, ako to je detailne spravené, mi sa strašne páčia tie zuby. Celkovo ten nápad, proste niekto si povie, že idem urobiť fursuit Demogorgona, pretože prečo nie, ja budem Demogorgon. A je škoda, že to je iba partial, že to nie je vlastne fursuit. Mňa by veľmi zaujímalo, ako by to vyzeralo, keby to bol fursuit, keby to malo aj zbytok tela. Tento fursuit vlastní človek na Twitteri menom Demogorgon Fluff a nie som si istá, či to zároveň aj tvorca, viem iba, že ho vlastní. Keď tak mi dajte vedieť, dole v komentároch. Demogorgon si popíja Starbucks, prečo nie? Ak sa tešíte na piatú sériu Stranger Things, hoďte like. OK, mali sme tu už rôzne zvieratá, červy, pavúky, Demogorgona. Je Demogorgon zviera? Čo to je Demogorgon? No teraz sa pripravte na slimáči fursuit. Tu máme slimáči partial fursuit. Mňa by zaujímalo, že kade presne ten človek pozerá, že kde presne má oči, cez čo vidí. Typujem, že asi cez tieto bodky tuto, alebo
Netuším, ale vyzerá to úžasne. Mňa by zaujímalo, že aké máš myšlienkové pochody, keď si povieš, že urobím slimáči fursuj. Akože nič proti tomu, samozrejme, je to úžasný nápad a je to originálne, pretože každý väčšinou líška, vlok, husky, že to je to také podobné na jedno kopyto. A potom proste tu máte slimáka, pavúka, demogorgona, je to super. A ja cením aj takýto originálny nápad, taký cením samozrejme aj obyčajné fursuity, pretože aj tie sú super. Každý fursuit je niečím super, ale toto je úplne skvelé. Akože aj tie detaily na tej hlave. Mi sa páči, že aj vlastne to oblečenie k tomu tak celkom mladí. To je dosť dobrý detail. Tento fursuit vytvorili Soha Yuyo Creations. Ja sa opäť ospravedlňujem za výslovnosť. Netuším, ako sa to číta. U slimáku ešte nekončíme, lebo tu máme ďalšieho človeka v slimáčom fursuite. Tentokrát to je fursuit a je to dosť pekná práca. Majiteľom je Xengui. Opäť neviem, či je zároveň aj tvorca tohto fursuitu. Pravdepodobne nie. Opäť som to nedohľadala, takže netuším. Keď tak mi dajte vedieť dole v komentároch. Opäť ja viem, ja som strašná, ale je to úplne nádherný fursuit. Púrik, sáďte ruky, tie prstíky. Ježiš, to je zlaté, to je úžasné. A tie oči, aj tá ulica, ježiš, tie nožičky, bože, to je strašne zlaté celé, to je úplne kutiutné. Proste tá čapička a tá jahúdka, okej, okay. Z nejakého dôvodu mám momentálne potrebu si robiť slimáči charakter. Veľmi pekná práca a je to naozaj krásny fursuit. Ďalej si ukážeme dvojhlavý fursuit, ktorý vytvorili City Matte Fursuit. Podobný fursuit sme tu mali už v minulosti a to sú tam sú amobusy. Jo, aha, to je akože náznak, že kde všade je vetranie v tom suite. Chytré, akože venty. Chápeme sa, dobre. Opäť sa mi na toto fursuite páči to, že tam sú zvýraznené tie stehy, kde to je akože zošité dokopy, že to je naozaj nejaký mutant zošitý dokopy a vlastne videnie na tomto fursuite je cez tie dve stredné oči. A zaujímalo by ma, že ako presne funguje nosenie takéhoto fursuitu, že či to je nejak týka stability, či to je nejak akože mimo, alebo nezaviadrovať, dobre, to sme zistili. Veľmi pekná práca a chcela by som niekedy si skúsiť takýto fursuit na hlavu. Ono to má hlavu aj takýto zips, aha, dobre, to je veľmi chytré. Akože je to veľmi zlaté, páčia sa mi aj tie farby. Ako predposledný fursuit tu máme fursuit od CF Studios, nie som si istá, či sme náhodou už v minulosti nemali nejaký fursuit od nich. Každopádne máme to takýto fursuit, ktorý je zaujímavý hlavne tým, koľko tam je farieb, samozrejme to je jedna vec, ale druhá vec, brucha mu trčí jazyk, ústa na bruchu, Ježiši Kriste, čo to je? Čo to je opäť za mutanta, ale celkovo ja by som nemala nervy na takýto fursuit, už len kvôli tomu, koľko tam je rôznych markingov, všetko to šiť dokopy, ja by som to ne. Akože fakt klobúk budú šiť, aj krídla to má, aj nejaký obojok to má, sa mi zdá, ježiš, to je wow, ja by som na to nemala nervy, ja by som vyhodila všetky tie nástroje spojené so šitím a robením fursuitov von oknom. Nie! No a ako posledné tu máme fursuit od Fenecraft a je to opäť taký šialený fursuit v tom zmysle, že to je naozaj duhový tiger. Wow! Ok, moja teória je, že existuje takáto duhová látka s týmito červenými pásikmi a človek to iba zošil nejako dokopy, lebo tu vidíme, že tu je nejaký skok. Samozrejme, nič nemení na to, že to je úplne šialený fursuit a ja by som na to nemala nervy, ja by som asi vyhodila šiací stroj von oknom, akože neexistuje. Aj tá hlava, proste to háro, to je... Jak to spravíš takéto háro? A jak som také háro? Ok, ja si radšej nemám, preto moje vlásky. Aj tie zuby, proste pozri sa na tie zuby, to je úplne wow. Klobúk dolu, či už pred týmito ľuďmi, čo robia takéto šialené fursuity, alebo pred tými, čo robia aj úplne obyčajné, jednoduché, amatérske fursuity. Nie je to jednoduchá práca a ja sa klaním každému, kto to len skúsi. A ja sama som robila fursuit a mám o tom celú videosériu na mojom YouTube kanáli. Opäť máte link hore v karte, ak máte niekto záujem si skúsiť vytvoriť svoj vlastný fursuit. Ja mám pred tým veľký rešpekt a každý si to skúsi, tak má tiež môj rešpekt, lebo je to naozaj podľa mňa ťažká práca, ale keď som to zvládla ja, tak to zvládne naozaj každý. Tak, to bolo ďalších 10 šťaľných fursuitov. Napíšte mi do komentára, ktorý fursuit sa vám najviac páčil a prečo. Dajte sem určite like a odber pre ďalšie videá. Ja sa pokúsim opäť častejšie natáčať videá, než raz za pol roka. Prepačte. No a my sa uvidíme ako ďalšie videá. Zatiaľ, adios.